Ste pripravení? Vítam vás v obci Fintice na tomto pozemku. Nie, stop Marek, stop. Dáme to ešte raz, bolo to dobré? No nie, poďme ešte raz. Počkaj. Raz, dva, tri. Vítajte v obci Fintice na tomto pozemku, ktorý má dokonalé rozmery, ale nebudú to 90, 60, 90. Ste na to pripravení? Tak vás vítam na obhliadke. Vítame vás v novej dynamicky sa rozvíjajúcej štvrti, kde nájdete tento rovinatý pozemok pripravený pre váš vysnívaný domov. Tento pozemok ponúka nielen ideálne rovný terén, ale aj všetky potrebné inžinierské siete máte priamo na mieste. Elektrika, voda, plyn a kanalizácia sú pripravené na pripojenie, čím vám uľahčia a urýchlia proces výstavby. Všetko, čo potrebujete pre spokojný a pohodlný život, máte na dosah ruky. Neváhajte a príďte sa presvedčiť.